Dneska sme cvičili hamstringy a lítka, priťahovače a adduktory a odťahovače a abduktory. Ešte na začiatku som si dal aj brucho a samozrejme bicykel prvých 10 minút tréningu. Robil som 4 cviky na hamstringy, z toho prvý cvik bolo zakopovanie v sede jednou nohou. Jednou nohou robím predovšetkým kvôli tomu, že sa viem lepšie sústrediť na danú precvičovanú partiu. A cítim to oveľa lepšie, ako keď som to cvičil obojnožne. A samozrejme ani váha nie je dostačujúca, keby som to cvičil oboma nohami. Druhý cvik bol mŕtvý ťah s jednoručkami. Rozdiel medzi jednoručkami a s veľkou tyčou mŕtvom ťahu na hamstringy asi v tom, že s jednoručkami to cítim lepšie. Je tam lepšia kontrakcia v tom hamstringu, cítim lepšie prekrvenie. A pri mŕtvom ťahu s veľkou tyčou asi viac menej bolí chrbát ako hamstringy. Čiže aj hlavne kvôli tomu dôvodu. Tretí cvik bol cvik, neviem oficiálny názov, ale cvičí to aj Kai Green. Je to na gluteus a stehna všeobecne. Je to veľmi dobrý cvik, veľkú váhu si voliť nemôžete, lebo je to veľmi náročné na techniku, je to predovšetkým cvik technický. Je dôležité, aby ste kresali čo najhlbšie s riťou k zemi a aby ste to poriadne precítili. Opäť opakujem, že váha tu není podstatná. Štvrtý cvik bolo zakopovanie klasické v lahu. 4 série, 12, 15 opakovaní. Posledné série som robil s dopomocou. Tu sa snažím taktiež o maximálnu kontrakciu a plný rozsah pohybu. Nie žiadne skrátený pohyb, ale snažím sa maximálny rozsah. Posledný cvik hyperextenzná lavička na hamstringy. Sedátko, oporu o panu si musíte nastaviť tak, aby ste ho mali tesne pod bruchom. Čiže stehna v tom prípade viete mierne vytočiť a sústrediť sa na gluteus. A na hamstringy je to oblasť presne pod zadkom, zvýrazňuje ten prechod medzi zadkom, líniou zadku a hamstringom. Potom sme cvičili adduktory, klasika 3 série, 20 opakovaní na každý cvik. Potom sme išli na lítka, prvý cvik výpony v stoji, 4 série, tu sa snažím o maximálne rozpätie pohybu. Ide tu predovšetkým o maximálne natiahnutie a zmrštenie, aby tie lítka dosahovali plný rozvoj. Keďže je skrátený pohyb, tak plný rozvoj nikdy nedosiahnete. Zlomím miesto ostných výkonov. Tu volím váhu treba dosť vysokú, robil som to aj jednou nohou, teraz to robím obojnožne. A posledný cvik, výpony v takom poklaku, alebo neviem to nazvať, je to nejaký šikmý stroj na lítka. A taktiež pri každom cviku na lítka ide o maximálne zmrštenie a natiahnutie, aby lítko dosahovalo maximálny rozvoj. No tak to je všetko k môjmu tréningu. Dúfam, že sa vám ľúbil. Kameramanka mi zaspáva už, takže je na čase skončiť. Je to vyčerpávajúce natáčať moje tréningy. Nie len ja som vyčerpaný, ale aj účastníci zájazdu. Čaute. Teraz 5 tabletiek glutamín peptidu s BSN amino X je to dobré. www.protein.sk alebo pre Českú republiku www.actin.cz. Na zdravie.
Teraz Fitness Authority Whey 80 gramov čistá bielkovina. To je to, čo telo potrebuje.